Vraždu investigatívneho novinára Jana Kuciaka si podľa rozsudku špecializovaného trestného súdu objednala Alena Žužová, aby tak ochránila Mariana Kočnera ako zdroj svojich príjmov a svojho mecenáša. Voči samotnému Kočnerovi podľa súdu naopak dôkazy nestačili. Tento verdikt veľmi sklamal a rozosmútil pozostalých teda rodičov Jana a Martiny a naopak prekvapil jeho bývalých kolegov. Rozprávať sa o ňom budem zo šéfom týmu Kuciak a v súčasnosti riaditeľom úradu inšpekčnej služby Petrom Juhasom. Pán Juhas, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. No, veľmi jednoduchá otázka na začiatok. Prekvapil vás tento verdikt špecializovaného trestného súdu a to zdôvodnenie? Uh, priznám sa, očakával som všetko možné, ale samotný verdikt ma do istej miery uh, prekvapil zdôvodnenie, samozrejme zdôvodnenie to, čo bolo predsedničkou prečítané, bude musieť byť nejakým spôsobom detálnejšie odôvodnené v písomnom rozhodnutí, takže to ma bude viac zaujímať a, a tam sa chcem dočítať, ak mi teda bude umožnené. Chcem sa dočítať skutočné dôvody, prečo dospeli k takémuto rozhodnutiu. V každom prípade pracovali ste vy ako šéf toho vyšetrovacieho týmu aj s takouto verziou, že Alena Žužová to mohla urobiť za chrbtom Mariana Kočnera, tak povediac, na vlastné triko? Tak pracovalo sa s viacerými verziami. V danom momente, keď sme začali pracovať s tou ďalšou osobou, teda, ktorá mala byť do toho uh, poňatá ako nejaká účastníčka, teda tá pani Žužová, tak uh, samozrejme tam, tam bolo viacero otázok, uh, kto uh, zadal prípadne, či vôbec niekto zadal tú objednávku jej. Uh, tam sa robilo aj dosť uh, obsiahle nejaké finančné vyšetrovanie. Čiže sme preverovali aj majetkové pomery uh, tejto uh, obvinenej v tom čase, ale od v začiatku spolupracujúca, spolupracujúca osoba, pán Andruško v podstate tvrdil vždy to isté, na týchto výpovediach aj zotrval počas súdneho konania a takisto aj niektoré dôkazy komunikácia medzi pani Žužovou a Kočnerom takýmto veciam nenasvedčovali, k akým dospel napríklad ten Senát. No, vy ste hovorili, že ste robili aj finančný profil, ako keby Aleny Žužovej. Ona bola oficiálne nezamestnaná, mala doma nejakú teda hotovosť, mala doma karty, ktoré mala od teda pána Kočnera, ktorými sa v podstate si platila to, čo potrebovala. Reálne je ale možné, aby nahromadila 10 tisíce, ktoré na vykonanie tejto vraždy potrebovala a ak by ich nahromadila priamo z účtov pána Kočnera, bolo by možné, aby o tom ani nevedel, že niečo také robí? Tak ako v nejakej hypotetickej rovine si myslím, že to možné je. Ja by som sa nerád aj vyjadroval k nejakému finančnému profilu tejto obvinenej osoby, respektíve nepravoplatne odsúdenej už. Ale boli tam aj zaistené nejaké peňažné peniaž, prostriedky pri domovej prehliadke, takže ako hypoteticky to môžeme pripustiť, ale tu sa nemáme baviť o hypotetickej rovine, ale o rovine preukázanej. A hypoteticky by ich mala odkiaľ potom? No to je už otázka potom zase dokazovania. V podstate ten, ten, pôvod tých finančných prostriedkov, ak nebol preukázaný nejakým legálnym spôsobom, nejakými, ja neviem, dôchodkami alebo nejakou závislou činnosťou alebo podnikateľskou činnosťou, no tak v takom prípade ten pôvod by bolo potrebné preukazovať a, a bolo by zaujímavé možno zistenie, že ak mala takéto prostriedky, tak odkiaľ pochádzali. Tam súd mal aj také konštatovanie, že v podstate nie je vylúčené, že Zoltán Andruško mohol byť presvedčený o tom, že to urobila Alena Žužová, pretože ona mu to povedala, ale sama to vlastne mohla urobiť iba preto, aby dala tej celej objednávke nejaký punc dôležitosti. Je podľa vás možná aj takáto nejaká konštrukcia? Znova, keď poviem, že áno, hypoteticky to je možné, ale potom, keď sa bavíme v rovine... Uh, preukázaného faktu alebo preukázanej skutočnosti, tak by som rád videl tie dôkazy, ktoré boli vykonané teda pred súdom a preukázali túto hypotézu, teda keď sa o tom bavíme. Hej, to... Čiže uh, ak, ak na to súd do, uh, prišiel a konštatoval takéto skutkové okolnosti a má ich za preukázané, tak uh, bude veľmi v podstate dôležité zistiť že z akých dôkazných prostriedkov. Vychátal. Z toho, čo ste iba mohli počuť v tom ústnom odôvodnení, nepôsobí to možno troška ako keby taká, tak povediať, práca, e, Doplnenie možno nejakých takých vlastných úvah do tej mozaiky? No nerad by súdu. som sa vyjadroval e, k tomu, ako to pôsobí. E, v konečnom dôsledku to, ako to pôsobí, bude posudzované druhou inštanciou, e, tak ako aj v tom m, tzv. prvom kole. E, najvyšší súd... E, preštudoval ten súdny spis a zaujal k tomu stanovisko, dal, myslím si, že fundované rozhodnutie, v rámci ktorého ten súd prvého stupňa mal zopakovať úkony, mal sa držať v intenciách toho rozhodnutia a znova súd druhého stupňa bude posudzovať toto rozhodnutie tam vlastne ako keby súd aj tú ich šifrovanú komunikáciu vyhodnotil tak, že vlastne o čom si píšu tí dva ľudia vedia najlepšie oni, že ako keby tá tretia osoba, čo boli vlastne znalci, nevedia so 100% istotou určiť, o čom si vlastne písali, ak sa bavíme o kožných chorobách, o vypadaných zuboch, o snehu a podobne. Vy ako vyšetrovateľ ste tej šifrovanej komunikácii prikladali, aký význam? Bolo to z toho zrejme, keď ste si čítali tie správy, že asi sa na niečom dohadujú? No áno, samozrejme tá, tá komunikácia, e, odlepenie od nejakých iných okolností, keď, keď by sme si ju teda čítali, tak môže budiť dojem, že sa bavia o počasí, o snehu a o takýchto záležitostiach, ale e, ako náhle vlastne k tej komunikácii priná, prináleží aj dátum, čas tej komunikácie, kto komu odosiela, kto príjima túto správu, tak je možné už túto komunikáciu zasadzať do konkrétnych dejov alebo konkrétnych faktov, ktoré sa odohrali. A v takom prípade takáto komunikácia aj za pomoci e, toho znaleckého skúmania alebo expertného skúmania e, jazykovedného e, je možné v podstate ju vyhodnocovať aj inak ako gramaticky pôsoby. Hej, takže myslím si, že takto to myslel aj najvyšší súd, keď vracal vec na znovu prejednanie a v podstate domnievam sa, že mal na mysli ten najvyšší súd, aby ten, ten súd prvého stupňa takýmto spôsobom vyhodnocoval aj, aj tento zaistený dôkaz. A čo sa týka samotného dôkazu trémy, tak znova nepochybne bol uznaný ako prípustný, nemodifikovaný, takže tie tvrdenia, ktoré obžalovali počas súdneho konania prezentovali teda, že najprv, že je modifikovaná, a potom, že niečo tam chýba. Že tam je niečo doplnené. Áno, vždy bola, bola nejaká nová verzia, čo je tam modifikované, v podstate je preukázané, je to, je to konštatované znova súdom prvého stupňa, že, že, že to tak nie je. je. Hej. Čiže tento argument minimálne odpada do toho odvolacieho konania, že ano. by sa tou tremou manipulovalo. Otázne je, že aký význam súd prisúdi tým konkrétnym vetám, slovám a asi tej zájomnej interakcii zrejme. Ano, keď, keď vlastne tá samotná obhajoba alebo aj, aj obžalovaní neúspeli s touto s touto takzvanou procesnou nejakou nečistotou toho dôkazu, tak sa potom uchýlili, alebo javí sa to tak, že sa teda uchýlujú do toho semantického významu, teda, že, že, proste, že to je to o tom, ako to tam je napísané. A ten samotný posudok, ten jazykovedný, ktorý vypracovali znalci z, vlastne z filozofickej fakulty, prišiel vám vypracovaný kvalitne, odviedli dobrú prácu? Mali ste možnosť si to nejako pozrieť? viete čo, my sme ten znalecký posudok my sme ho dostali v rámci tej trestnej veci príprav, lebo uh -huh. pôvodne, pôvodne bol vyhotovený a vykonaný ten dôkaz ešte v prípravnom konaní, keď uh, bola trestná vec uh, poškodeného našte. kuciaka už na súde, uh -huh. čiže v podstate tento, tento dôkaz vykonávali v prípravnom konaní, v podstate pracovali uh, s tými istými podkladmi, tá istá komunikácia bola predložená znalcom a pokiaľ viem, tak to znalecké a expertízne skúmanie bolo asi jedinečné zatiaľ na Slovensku. Univerzita Komenského v podstate dala dokopy interdisciplinárnych expertov, ktorí sa na to pozreli z viacerých uhlov pohľadov a v podstate to, čo bolo skúmateľné, tak to premietli aj do svojich záverov. Sú známe takéto posudky, povedzme, zo zahraničia z nejakých prípadov? Využíva sa to bežne pri dokazovaní nejakej takejto trestnej činnosti, keďže vieme, že teda objednávateľia sa nenahrávajú ani na kamery, ani faktúry nepodpisujú, keď odovzdávajú peniaze a podobne tak sú niekedy vlastne vyšetrovateľi alebo prokurátori odkázaní presne aj na dešifrovanie takýchto vecí? A viete čo, z praxe, z praxe takýto poznatok nemám, ale, ale mám vedomosť, <kým> Pardon, mám vedomosť o tom, že aj v prípade iných trestných vecí, najmä drogovej trestnej činnosti, páchatelia medzi sebou komunikujú v domnení, že sú odpočúvaní alebo že môže byť monitorovaná ich komunikácia v nejakých inotajov. Bavia sa tam o omamných psychotropných látkach, nazývajú ich, ja neviem, robotníci alebo rastliny všelijaké. Tak, takéto vlastne sú, je, je to prítomné aj v trestnom konaní na Slovensku, len nikdy som nemal vedomosť, ani nemám, že by bolo potrebné v konaní pred súdom až takýmto spôsobom, takýmto expertným spôsobom preukazovať iný význam danej komunikácie. Hej. Čiže, ale samozrejme, chápem to, v tejto veci sa jedná predsa len o závažnejšiu kriminalitu, takže bolo to na mieste, vypracovalo sa to a bolo to predložené súdu. Mohol tomu celému rozhodovaniu istým spôsobom poškodiť možno aj Zoltán Andruško, ktorý na jednej strane ako tú výpoveď má konzistentnú, na druhej strane ale on bol vypočúvaný niekoľkokrát pred súdom a prišiel napríklad s teóriou o tom, že vlastne v jeho telefóne by sa určite našlo viac dôkazov, ale ten zahodil do váhu a teda neho hľadajú, čo po toľkých rokoch asi nie je úplne bežné, neviem, povedzte vy z praxe, možno to možné je, alebo s tým, že prišiel s takým listom, o ktorom tvrdil, že tam si spísal všetky svoje obavy ešte pred vraždami, potom ho uložil u priateľky, ktorá ale medzi, teda u svojej známej, ktorá medzi tým ale zomrela, mohlo aj toto nejako zneistiovať možno súd, že aká je tá jeho výpoveď? Ja si to nemyslím. Čo sa týka toho mobilného telefónu, informáciu o zničení tohto mobilného telefónu, ktorý mal byť nositeľom nejakých informácií o obeťach alebo o poškodených, on ju poskytol hneď na začiatku prípravného konania. Len s tou informáciou sa v podstate tak narábalo, že sa preverilo možné miesto nejakým operatívnym prostriedkom s tým, že nebolo dôvodné, respektíve nedomnievali sme sa, že by bolo možné nájsť ten mobilný telefón. Samozrejme... Hľadal ho niekto vtedy? Viete čo, preverovalo sa to miesto, zhodnotilo sa, že tam môže byť v podstate nejaký silný prúd, bola to v podstate tečúca rieka, takže do toho sa vlastne nešlo pravdepodobne by boli vyčerpané aj dosť veľké e, síly a prostriedky na to, aby sme to hľadali. E, v prípade napríklad, keď sme hľadali vražednú zbraň, tak tam to bolo odvodnené, ako tá zbraň bola z kovu. Tam bol predpoklad, že rýchlo padla k e, To sa nám dokonca aj podarilo nájsť e, úlomok alebo komponent z tejto zbrane. Ale v prípade mobilného telefónu, ktorý tvorí väčšinou teda plazda alebo nejaké ľahšie materiály, tak ten to odôvodnenie tam v podstate nebolo také akutné. Ale chápem zase potrebu vykonania tohto dôkazu pred súdom, keď sa znova dostali vlastne na túto tému. Teda viem, že pán prokurátor v súvislosti s potrebou vykonania tohto dôkazu dal pokyn v vylúčenej trestnej veci a vynaložili sa tie síly aj prostriedky a ten telefon zahľadal samozrejme, že s negatívnym... To už ale bolo asi neskoro, že Jasné. Ja si myslím, Ja si myslím, že asi ani bezprostredne na druhý deň po tom, ako bol odhodený, by sa tam ten telefón nenachádzal. Nakoľko sa jedná o rieku Váhne, je to nejaká, nejaká tečúca riečka poza obcov. Hej. No, to je čo sa týka toho mobilného telefónu. Čiže nič nové v podstate nepovedal. A čo sa týka toho listu, e, nemyslím si takisto, že by sa s týmto listom nejakým spôsobom diskvalifikoval. E, ako náhle v podstate tento list bol z jeho strany spomenutý, a tento poznatok bol preverený, bolo to odzvané prokuratúre, e, my, sme, my sme ho v podstate predložili dokonania spoločne s prokurátormi a bolo na vyhodnotení súdu, ako si posúdi prípadnú vierohodnosť plynúcu z zabezpečenia nového dôkazu takéhoto listu. Ale ja by som určite nepovedal, že mu to malo priťažiť. Ste že ten telefón sa už v podstate prakticky ani na druhý deň možno by sa nedal zaistiť. Čo sa ale dalo zaistiť, boli kamerové záznamy vlastne, ako sa to stalo, že si ich, teraz neviem, či to mala byť inšpekčná služba, ktorá vtedy dozorovala ten prípad prípravy vražd troch prokurátorov, že si to vlastne vypýtal zodpovedný človek až nejakých 5 dní potom, ako uplynula tá 13-mesačná lehota v banke. Keď sa to vyšetrovalo, nerozmýšľalo sa nad tým, že nielen to, čo má možno v sejfe, ale za akým účelom chodil do tej banky, čo tam mohol mať predtým, pred tou vraždou a podobne. Do akej miery by tieto záznamy mohli ovplyvniť, ak by boli vypítané skôr celé dokazovanie možno? Mm -hmm. samotné záznamy, vypisy z bankových účtov, pohyby boli predmetom preverovania. Čo sa týka vstupov do bezpečnostných schránk, takisto sme mali túto informáciu, mali sme to sprostredkovanie od policajta z úradu inšpekčnej služby, ktorí sa v podstate k tejto informácii dostali ako prvý. Ako náhle sme sa to my dozvedeli, ešte v ten deň sa písala žiadosť na zabezpečenie všetkých týchto podkladov. Bohužiaľ, samozrejme, tá archivačná lehota už neumožnila zabezpečiť a všetky podklady. V podstate sme zabezpečili všetko, čo bolo dostupné, to znamená výpisy, výpisy vstupy do týchto priestorov, ako aj kamerové záznamy už následné. No a potom až pri analýze vlastne tých kamerových záznamov sme skonštatovali, že tie zábery v rámci vstupu do toho chráneného priestoru rešpektujú aj to bankové tajomstvo. Čiže ten záber tak či tak sníma iba Osobu, ktorá príde do toho priestoru, ktorej vynojí iba chrbát a vlastne samotný, samotný akt, keď si vyberie mm -hmm. tú bezpečnostnú schránku a prezerá si jej obsah, je mimo kamerového záznamu. Je Čiže to, vy by ste nezistili, čo si vyberá zistili aj by sme, Zistili by sme, že osoba prišla mm -hmm. k šufliku, vybrala si bezpečnostný box Uh, vykladá sa to na taký, taký príslušný taký stolik tam je, ale ten je už vlastne mimo uh, kamerového záznamu, čiže v podstate by sme sa nedozvedeli viac informácií, ako to, že osoba vošla, vybrala bezpečnostný box, ako dlho tam bola a dala ho naspäť. Čiže to je nejaká Hej, ale schránka, toto ktorú isté... ktorú si so sebou nikam Áno, to je vlastne bezpečnostný mm -hmm. ktorý sa vyťahuje z takej, z takej, Ale tú informáciu, že tam bol vlastne áno, ten deň aj pred tou vraždou, to ste mali. Áno, On aj potom povedal, mali. že vlastne tam riešil veci, ktoré sa týkali zmeniek, pokiaľ si správne pamätám. Pomalo, niečo po... Čiže nedalo sa z tých kamerových záznamov zistiť. No vôbec hovorím, kebyže aj máme z toho dňa po následných záznamov z ďalších dní, ešte boli archivované, sme dospeli jednoznačne k tomu, že v podstate by sme obsahovo sa nedostali aj tak ďalej, ako tá informácia, že osoba vstúpila do schránky, vybrala a odchádzala z tej. Nebola tam ešte nejaká iná kamera. Ani v tom nie, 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 bezpečnostnom nie, nie, boxe. Je, nejaká to, je nie to bankové tajomstvo, my sa na to pýtali uh -huh. aj v banke. Ani v prípade vyšetrovania vraždy by vám nevedeli nejaký zákon? nemôžu to snímať či? zo zákona. Čiže vôbec tam žiadna kamera práve v tom boxe, áno, kde to, to, alebo v tej miestnosti, kde pozrie, tam už nie je. Absolútne je to privátna nič. zóna uh -huh. v tej banke, je to takýmto spôsobom ošetrené. Vy keď ste počúvali tú vlastne záverečnú reč, neviem, či ste ju počuli celú, celú alebo nejaké pasáže, vlastne tam tí prokurátori urobili takú oz od toho leta 2017 až po leto 2018. Nazvali to ako keby tým vražedným rokom Mariana Kočnera. Teraz to už tak asi nemôžeme nazývať, keďže bol zatiaľ nepravoplatne oslobodený. Prišlo vám, že tie dôkazy tam vyskladali zrozumiteľne a využili všetky možné dôkazy, aké boli k dispozícii. Uh -huh. uh, priznám sa celú záverečnú reč prokurátorov som nemal ani možnosť počuť. Uh, samozrejme, že som si vypočul a takisto som aj bol v kontakte uh, s týmito prokurátormi, takže sme sa bavili o tejto veci. Uh, ja osobne sa domnievam, že uh, tú štruktúru a tú skladbu uh, tej záverečnej reči zvolili veľmi dobre nakoľko uh, na nejaké časovej priamke uh, prezentovali súdu udalosti, ktoré sa udiali a k ním uh, prisudzujúce vykonané dôkazy, ktoré teda nasvedčovali uh, vlastne tomu, tomu deju, ktorý je popísaný aj v samotnej obžalobe. Takže ja si myslím, že v tomto prípade to bolo uh, dobre zvolené, bolo to dobre odprezentované. No a čo sa týka uh, prezentovania všetkých dôkazov, v podstate prokurátor môže prezentovať všetky vykonané dôkazy. To, čo nebolo vykonané, čo nebolo pripustené na vykonanie, toho sa nemôže nejakým spôsobom dotknúť, ani sa na to nemôže odvolávať, ale v rámci tých možností, ktoré, dôkazov, ktoré boli vykonané, si myslím, že veľmi fundovane vysvetlili Senátu, prečo si myslia že tá obžaloba bola podaná dôvodne. No ten najvyšší súd, jedna z vecí, prečo vrátil ten rozsudok, prvý raz bolo vlastne to, že neboli tam možno vy, vykonané všetky tie dôkazy. Mm -hmm. Teraz už ich vykonali v oveľa väčšej miere. Stále je tam ešte priestor z vášho uhla pohľadu na nejaké ďalšie určite, dôkazy? Určite tam je priestor. A sú to uh, relevantné dôkazy, ktoré by to mohli som, Postrehol som minimálne jeden taký, ktorý mi utkvel v pamäti. Uh, postrehol som vyjadrenie pána prokurátora, ktorý reagujúc na výpoveď jedného znalca z odboru elektrotechniky uviedol, že momentálny technologický vývoj aj softverový vývoj vlastne od doby posledného skúmania mobilných telefónov pána Kočnera by mohol umožňovať získať väčšiu akvizíciu vlastne tých ukladaných, ale aj vymazaných dát a následnú extrakciu a analýzu. Postrehol som tam aj zo strany teda obhajoby takú nevôľu na vykonanie tohto dôkazu a nezaregistroval som, že by tento dôkaz bol vykonaný. Ale ani Takže... prokuratúra na ňom nejako potom netrvala, myslím? No myslím si, takto. Keď to pán prokurátor prezentoval, že by to bolo vhodné, predpokladám, že možno v odvolaní to navrhovať bude. Čiže to by mohlo zmeniť celú no, situáciu? Viete, čo môže to znova prispieť k určitému získaniu nových dôkazov? Ja tiež osobne si myslím, že to nové skúmanie môže, môže v podstate načerpať do tej pamäte toho telefónu aj, aj viac vymazaných dát. Napríklad viem, že tam nebol obnovený v tej pôvodnej extrakcii kompletný súbor, archívovaný z komunikácie signál. Uh -huh, a, pritom, a pritom, viem, že obžalovaný pravdepodobne aj na súde doznal, že komunikoval aj prostredníctvom tejto aplikácie, takže by bolo možno, že zaujímavé, ak by sa takéto niečo našlo a čo by bolo obsahom. Či by to nedoplnilo celkovú tú mozaiku. V každom prípade to je asi prípad, kde dochádzalo možno aj prvý raz a zároveň aj v najväčšom meradle k využívaťu rôznych di digitálnych stôp aj s pomocou Europolu. Používali sa satelitné snímky, používali sa stanice, ktoré zaznamenávali pohyb mobilných telefónov a podobne. Hovorili to aj samotní prokurátori, že ešte nikdy nebol použitý taký objem tých digitálnych alebo elektronických dát. Napriek tomu všetkému je rozsudok, aký je, kde sa podľa vás stala chyba. Bolo ich napriek tomu ešte stále málo? Ha. Čo sa týka digitálnych stôp a <kým> analýz týchto digitálnych stôp, tam je potrebné v podstate jednu dôležitú vec povedať. To ešte, aby som sa zastavil pri tých satelitných snímkoch. Tam by som teda rád uviedol na pravú mieru, že áno, je pravda, že sa takéto žiadali, aj nám došli nejaké satelitné snímky, ale tieto neboli nositeľom žiadneho dôkazu. Hej? Takže tie satelitné snímky, áno, samozrejme, využil sa aj takýto prostriedok, ale uh, v danej konkrétnej veci tam to nebol prínos uh, z dôkazu. Ale čo sa týka teda tých digitálnych stôp, uh, tie digitálne stopy sú v podstate odzrkadlením nejakej objektívnej reality, pohyb uh, osôb, uh, dopravných prostriedkov v nejakom priestore na nejakom väčšom území, ale Stále sa bavíme o nepriamých dôkazoch, hej. Nie, sú to, nie sú to v podstate nahrávky z diktafónu pri zadávaní objednávky vraždy. Takéto sa nepodarilo zajistiť, čiže v podstate my sme skúmali a skladali uh, ak akýsi, akýsi obraz uh, pohybu páchatelov. Uh, porovnávali sme ich výpovede s týmito uh, dôkazmi, uh, napríklad pohybe, pohybe tých páchatelov na tých uh, bts -kách. A, a to nám dávalo v podstate nejaký ucelený obraz o tom, že teda či nám klame tá osoba alebo neklame. Čiže z tohto dôvodu to malo veľký význam. Hej. Čiže vedeli sme poskladať pohyb e, páchateľov, e, prípadné stretnutia sme vedeli zdokumentovať a, a v tom to malo význam. Hej. Bolo chybou, že sa to od začiatku nevyšetrovalo spolu. Prípad vraždy novinára Jana Kuciaka, snúbenice Martiny Kušnírovej a tú prípravu teda likvidácie pána Žilinku, pána Šuflerského a pána Lipšica. Tak, Mohlo by to priniesť iné dôkazy alebo iný pohľad na tú celú vec? Ono, ja už som to asi aj v minulosti uh, kritizoval a stojím si za tým. Ono, tie veci boli uh, alebo vyplývali postupne v rámci vyšetrovania samotnej veci vraždy Jana Kuciaka. Hej? Čiže nám vyplývali, my sme pracovali s tými osobami, s tými dôkazmi a tie vy, veci nám vyplynuli postupne z toho. Tak ako nám tie veci nabiehali, tak sme ich začali dokumentovať, vypočúvať a zrazu, keď sme začali pracovať už nejakými konkrétnymi menami podozrivých, mali sme zaistené mobilné telefóny jedného z obžalovaných, takisto aj, aj tej pani Žužovej, tak v podstate bez mne nepochopiteľných dôvodov sa stalo to, že tieto prípady, príprav nám boli odňaté opatrením ministerky vnútra, vtedajšej pani Sakovej. No a to jediná, je jediná, jediná vec, ktorá ma v podstate prekvapila, že to samotné opatrenie nehovorilo e, o žiadnom konkrétnom dôvode, prečo sa tak deje, prečo to má vyšetrovať Úrad inšpekčnej služby. Ale veľmi zaujímavý fakt bol na tom ten, že e, od 1. februára 2019 e, bola účinná novela trestného poriadku, v zmysle ktorej už Úrad inšpekčnej služby nemôže vykonávať vyšetrovania voči civilným osobám, čiže nie voči príslušníkom ozbrojených zborov. A toto, tieto dve prípravy nám boli odňaté týmto opatrením a to opatrenie bolo datované posledným dňom januárovým 2019. Čiže to bolo veľmi zaujímavé, že v podstate využili ešte posledný kalendárny deň, alebo bol využitý posledný kalendárny deň v mesiaci január, aby bolo takéto opatrenie podpísané ministerkou a samozrejme v záverečných prechodných ustanoveniach tejto novely bolo uvedené že všetky už začaté veci môžu byť ďalej dokumentované na úrade inšpekčnej služby. Čiže toto v podstate urobilo to, že sa nám e, samotné vyšetrovanie, ktoré e, vykonával jeden tím, samozrejme viacero vyšetrovateľov, viacero operatívcov sa nám dostalo na nejaké dve kolaje. My sme nevedeli čo majú alebo akým smerom sa uberajú kolegovia na úrade inšpekčnej služby, uh, oni uh, získavali informácie väčšinou od nás, uh, čiže tie dve vyšetrovania sa v podstate nejakým spôsobom začali oddalovať a následne až keď my sme už mali uh, trestnú vec Jana Kúceka pred ukončením, tak v tom čase nám vlastne úrade inšpekčnej služby uh, už po zásahu uh, úradu inšpekčnej služby, uh, pardon. Uh, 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 úradu špeciálnej prokuratúry, pardon, uh, až po zásahu ú, úradu špeciálnej prokuratúry v podstate tie veci nám vrátili naspäť. Ale v takom čase, keď my sme v tej väzobnej trestnej veci potrebovali v podstate uh, bez nejakého ďalšieho predložovania uh, podávať obžalobu na, uh, na tých piatich obvinených a samotné prípravy sa dokumentovali ďalej. No len nasledujúcim dňom po podaní obžaloby bol v podstate rozpustený vyšetrovací tím. Takže všetky tie prípravy, ktoré boli dovtedy znova už dokumentované týmom Kuciak, tak ostali jednému jedinému vyšetrovateľovi, ktorý to v podstate dokončil až do toho podania obžaloby. Takže to bolo veľmi nešťastné a, a určite to môže mať tiež A nás... máte k tomu nejaké vysvetlenie svoje? Prečo ja. sa to stalo? Mám. Ale nemôžem, nebudem ho prezentovať, ja už som sa vyjadroval aj pred orgánmi činnými v trestnom konaní k týmto veciám. Ale nerad by som ja špekuloval pred médiami, že prečo tomu tak bolo. Aký ste vy mali vzťah v tom čase s pánom Zúrianom, vlastne šéfom NAKA? Lebo vy teraz máte taký vzťah, že teda aspoň mediálne to tak vyzerá, že on vám vyčíta, že teda nebyť toho celého podporného týmu, tak to nevyšetríte, že vlastne ste na seba vzali celú pozornosť, že on vám zabezpečil svetka Tóta, ďalší policajti, že chodili za vadalovcami. Vy zase hovoríte o tom, že napríklad mali ste pocit, že chcel utajiť nejaké poznámky od Petra Tóta. To je ten prípad toho USB kľúča, ktorý ste vtedy zhaňali aj na súde, keď ste tam v podstate boli svedčiť. Boli to nejaké poznámky Petra Tota aj k rôznym prokurátorom, aj k pánovi Čižnárovi, k pánovi Šufojarskému a mali ste pocit, že ako keby sa k vám dostali omylom a potom ich chcel získať naspäť. Ako tá dynamika toho vzťahu fungovala? Ak dovolíte, tak čo sa týka vzťahu... Žiadny vzťah som nemal ani s jedným riaditeľom. Myslím. Ani... tým kamarátska, skôr nie, proste... ako to funguje, tá pracovná nie dynamika, určite, ako to Nadriadený, podriadený. <coughs> ja som v podstate rešpektoval to, že on nadriadený. Ja som mal nejaké úlohy, on mal nejaké úlohy. Čiže to by som ani nejakým spôsobom nerozpitvával. Čo sa týka tých vecí, ktoré v podstate ste sa ma teraz pýtali, tak tieto veci ja som prezentoval pred súdom v podstate som bol pod prísahou. Čo sa týka nejakého mediálneho vyjadrovania, ja by som to nerád rozpitvával. Tieto veci sú v podstate uh, riešené. Uh, rieši, to, rieši to vyšetrovateľ, ak, ak dobre viem. Uh, ja už som bol aj na výsluchu a nerad by som na verejnosť vyťahoval. Takéto. Teraz hovoríte o tých poznámkach, čo rieši aj, vyšetrovateľ? Aj, o tých. A ako sa to posunú. Vyšetruje ja, to viete, niekto? Čo? Áno, vyšetruje sa to na úrade inšpekčnej služby. Nebudem sa aj k tomu vyjadrovať. V podstate tam figurujem ako svedok, takže nerád by som ja niečo púšťal na vonok. V každom prípade vráťme sa ešte k tomu, čo sme sa vraveli, že vlastne ten tým Kúciak bol hneď na druhý deň zrušený. Vyzeralo by inak podľa vás dokazovania aj tých ďalších káuz, ktoré teraz prebiehajú? Ja neviem, napríklad Vadalovci síce sa ukázalo, že s vraždou nemajú nič spoločné, ale boli tam nejaké podozrenia na ich nelegálne aktivity, boli tam otázniky, ktoré tiež vyplývali zo zaistených mobilov, čo sa týka komunikácie aj pani Troškovej, možno jej možnej prítomnosti tiež v nejakých faktúrach, povedzme a podobne. Takisto vidíme, že niektoré prípady ako búrka sú síce vyšetrované, ale stále sú vyšetrované. Naopak Dušan Kováčik už je pravoplatne odsudený. Dotiahli by sa tieto kauzy podľa vás možno do iného konca, keby ten tým Kúcek ešte fungoval ďalej a pracoval by aj na iných veciach, ktoré potom po vražde vyplávali na povrch? Znova. Čo sa týka všetkých vecí, ktoré vyplynuli z vyšetrovania a nemali taký bližší vzťah k tomu vyšetrovaniu. Teda boli tam veci, ktoré sa týkali zabezpečovania zbraní. Čiže tam sa, tam sa vyšetrovalo viacero trestných vecí, viacero vražd, aj dokonaných, aj v rôznych štádiách e, pred dokonaním. Ale ostatné veci korupčného charakteru, e, takisto veci týkajúce sa podozrení z trestnej činnosti vtedajšieho pána prokurátora Dobroslava Trnku, tak tieto boli e, odstupované v podstate po nejakej konzultácii aj s prokurátormi do iných alebo na iné zložky. Viac menej sa to riešilo na naké. Viem o tom teda, že vznikla aj nejaká pracovná skupina. Hmla, ktorá, to dokumentovala, Lomburky, áno, a... ktorá dokumentovala tú korupčnú trestnú činnosť v justícii. Viem, že vznikla pracovná skupina novinár, ktorá bola znova založená za účelom dokumentovania a preverovania takýchto vyplynúvších trestných vecí alebo podozrení. Dokonca v tej skupine som aj chvíľu pôsobil. A, a tam sa dokumentovali tieto veci. A čo sa týka Napríklad aj opýtam sa ešte, ak môžem doplniť kauza očistec. veď tam v podstate tie prvé nejaké indicie vznikli ešte počas týmu kúciak, nie? To stretávanie v budove e, ja Sice ja si to bolo jedna, dve vety, úplne, ale... Úplne jasne si spomínam, že keď sme začali vyhodnocovať komunikáciu trema, tak tam boli veľmi, veľmi konkrétne podozrenia na pôsobenie určitej Nazveme to len organizovanej skupiny v rámci uh, zložiek policajného zboru. Uh, čo sa týka tejto komunikácie, uh, ešte v, v júni 2020, 2019, si pamätám, že, že toto bolo vlastne zosumarizované a bolo to odstupené na vtedajší úrad inšpekčnej služby s tým, že tam bola vlastne ako keby nejak, nejaký podnet na to, aby preverili pôsobenie takéto zločineckej skupiny, o ktorej je, sú zmienky v komunikácii medzi Kočnerom a pánom Bederom. A v podstate to by som nazval, že, že, že tam boli nejaké prvopočiatky tej zločineckej skupiny, ktorá bola neskôr dokumentovaná v rámci očisa. Hej. Ale ako ste si mohli všimnúť, v podstate tá, tá inšpekčná služba uh, s tými poznatkami pravdepodobne nenaložila tak, ako mala. Až neskôr kolegovia na Národnej kriminálnej agentúre v rámci dokumentovania trestnej činnosti dospeli uh, k tomu, čo mala inšpekcia už v roku 2019 v nejakých hmlistých podobách. Čiže keby sme sa vrátili k tej pôvodnej otázke, bolo chybou, že potom vznikali separátne týmy, ktoré sa zaoberali touto trestnou, ďalšou možnou trestnou činnosťou? Tak ono, viete, tá, tá, tá koordinácia vlastne tej činnosti, je, je to vhodné, keď sa to robí koordinovane. v rámci jedného organizačného útvaru, je tam viacero policajtov do toho zakomponovaných, ale aj tá koordinácia musí v podstate nejakým spôsobom vyplývať alebo podliehať nejaké kontrole keď niekto chcel mať možno, že väčšiu kontrolu nad koordináciou takýchto vyšetrovaní, tak najjednoduchšie je v podstate zrušiť nejaký vyšetrovací tím a potom si zakladať nejaké pracovné skupiny. Vy ste teraz dočasne poverený vlastne riaditeľ úradu inšpekčnej služby. Platí to aj teraz, keď je novým ministrom pán Šimko? Ostávate na svojej pozícii? Tak zatiaľ mi nebolo oznámené, že by som neostal, ale samozrejme rešpektujem nového ministra keď sa rozhodne, že poverenie mi ukončí. Ja v podstate som neni prilepený na tej stoličke. Dnes som sa stretol s pánom ministrom, v podstate som ho informoval o, o aktuálnom stave na úrade inšpekčnej služby, informoval som ho o nejakých akutných problémoch, ktoré sa tam riešia, takisto sme v podstate preberali aj nejakú personálnu agendu vo vzťahu k aj funkcionárom aj aj podriadeným policajtom, čiže to som ho v podstate oboznamoval, kde máme medzery, kde by sme ešte potrebovali posilniť. A v podstate informovali sme ho, poďakoval sa nám za takýto prístup a zatiaľ ostávame. V teda. čo sú tie hlavné problémy, o ktorých ste ho informovali? Viete čo, ja som v podstate, nechcem úplne zachádzať do podrobností, ale máme určité personálne problémy pri obsadzovaní niektorých pozícií, najmä v rámci západného Slovenska, ale ono to súvisí priam, priamo s tým, že proste tá atraktivita policajného povolania nie je tak konkurencieschopná, ako možno, že v tom civilnom sektore, ale s týmto sa borí väčšina policajných zložiek na západnom Slovensku, takže ja som v podstate len pána ministra informoval o tom, že my máme tú špecifickú alebo to špecifikum, že my nemôžeme naberať ľudí z civilu, čiže my v podstate vždy musíme načrieť už do fungujúcich zložiek a odtiaľ si vyťahovať to najlepšie, čo je pre nás hodné. Máte aj nejaký plán, ako možno tomu úradu inšpekčnej služby vylepšiť renome? pretože to je taká inštitúcia, ktorá už roky, roky zo všetkých možných strán kritizovaná. Aj. Hovorí sa, do akej miery by mohla byť nezávislá, do akej miery je závislá na e, súčasných politikoch a podobne. Vy máte nejakú predstavu, ako by to mohlo fungovať lepšie? E, mám predstavu, dokonca na dnešnom stretnutí som to aj prezentoval pánovi ministrovi. V podstate sa tu bavíme o, o, nejakej, alebo o zvyšovaní dôveryhodnosti aj úradu inšpekčnej služby vlastne pri uverejnosti. No v podstate mňa osobne veľmi trápi ten šrám, ktorý úrad inšpekčnej služby si niesie so sebou. Týka sa hlavne teda toho pomyselného boja v polícii alebo ako je to nazývané médiami, kde úrad inšpekčnej služby zohral svoju úlohu. Pánovi ministrovi som deklaroval, že aj zo strany mojej bude určite vyžadované od príslušných podriadených, aby vykonávali svoju činnosť v zmysle zákona. Uh, takisto som požiadal uh, mojich podriadených funkcionárov, aby, uh, aby vykonávali zvýšený nejaký dohľad alebo kontrolnú činnosť nad uh, činnosťou svojich podriadených, nakoľko uh, v tomto čase by nám určite neprospelo, uh, keby uh, napríklad aj na úrade inšpekčnej služby bolo zistené, že sa dejú nejaké uh, protiprávne aktivity ktoré by mohli byť zneužité v prípadnom nejakom politickom súboji. Takže my, my sa do Čiže to... hrozí to naďalej, áno, nejaké No, nechceme sa do tohto informácie. nechať zatiahnúť. Z tohto dôvodu som aj nariadil nejakú komplexnú kontrolu uh, pri niektorých uh, aj trestných veciach, kde v podstate chcem a aj budem požadovať nejaké podklady, aby sme vedeli potom, fundovanie a komplexne rozhodnúť, že teda či sa niečo protiprávne stalo. Nebavíme sa len o otázke trestnoprávnej, ale v podstate sa bavíme aj o protiprávnych konaniach spočívacích v porušovaní interných predpisov alebo v nejakých zákonných normách. Čiže toto som, toto som v podstate deklaroval aj pánovi ministrovi, že, že sa na to chcem pozrieť, aj sa to deje. Aj z oboch strán teda, hej? lebo tam bol zrušený ten oblúk, ano. ten tým oblúk, čiže aj z tejto strany, čo oni riešili, ale aj možno na to, že ako je možné, že teda vznikajú prepisy to rozhovorov, ktoré, ktoré ano, to ale komplexná. zase vyzerajú úplne inak, keď si tú nahrávku pozriete. Komplexná otázka, to sme sa ano. dokonca bavili presne aj o týchto veciach, s tým, že tieto veci sa prešetrujú, že či tam išlo o nejaké umyselné alebo nedbalivostné konanie, prípadne či sa vôbec bavíme o protiprávnom konaní. Takže tieto... Tie veci, prepisy, ktoré sa nezudujú s nahrávkami? Prepisy, je aj, aj taká možnosť, že to nebolo protiprávne? No keď neviete, alebo keď nemáte úmysel... Uh, domnelého páchateľa, že, teda, že, že koná protiprávne, to, tak to nemôže byť protiprávne. Ale práve táto otázka je, je preverovaná a prešetrovaná. Ako a niektorých... je možné, že niečo také vôbec vzniklo, že máme vlastne obvinenie policajtov, sú tam prepisy, na základe ktorých sú obvinení a tie prepisy sa nezhodujú s tými zvukovými nahrávkami a sú v tých aspoň medializovaných prípadoch opakom toho, čo je na tom prepise? To sa treba pýtať príslušného vyšetrovateľa, ktorý sa tým momentálne zaoberá, takže ja pevne verím, že sa dopracujeme k nejakému relevantnému výsledku v tejto veci. Ehm, myslíte si, že pán Fico, ktorý s týmito nahrávkami v podstate operuje na svojich besedách, má z prostredia inšpekcie tieto nahrávky? Ehm, Bude sa aj toto riešiť? Viete, čo preverujeme? Preverujeme aj takúto skutočnosť, samozrejme, že my sa môžeme zaoberať len v rámci svojej kompetencie protiprávnym konaním príslušníkov zbrojných zborov. Čiže my preverujeme prípadné úniky od vás, tedy utajovaných skutočností od príslušníkov UIS a iných zbrojných zborov. Hej? Čiže keď, keď sa tam bavíme aj o iných policajtoch, tak aj týchto. Ale napríklad už z prostredia prokurátorského čo by tiež nebolo možno uh, zle preveriť alebo prešetriť, uh, by bolo potrebné sa možno pozrieť aj na to, ale na to my nie sme kompetentní, čiže tam by mala konať nejaká iná zložka. A komunikujete aspoň s prokuratúrou o týchto veciach, o týchto podozreniach? Uh, takto. Čo sa týka trestných konaní, kde, Bo oni to dozorujú, kde sa to vec, áno? Práve to je, ten, to je tá, tá zaludnosť, že uh, trestné konanie, kde my preverujeme, prípadné podozrenie z protiprávneho konania príslušníkov UIS, nám dozoruje uh, Krajská prokuratúra v Bratislave, ktorá bola uh, zapojená aj do, uh, do, taktí, do, vlastne do toho dozoru ja, tých trestných vecí v rámci týmu Oblúk. Takže tam by bolo možno, mm, možno dobré, uh, aby sa generálny prokurátor uh, pozrel na to, či by nebolo vhodné, aby tieto veci boli dozorované uh, inou prokuratúrou. Niekého iného krajského mesta, no napríklad, áno napríklad? Uh, dá sa tam podľa vás naozaj sledovať aj nejaký zámer a možno aj objednávka, alebo ťažko také niečo komentovať? Nerad by som do toho ja zachádzal, lebo by to boli špekulácie z mojej strany, ale, ale v rámci vyšetrovania aj možné v podstate zistiť akékoľvek dôležité informácie a ja nevylučujem, že aj toto môže byť jednou z verzií. Osobne očakávate, že tých policajtov okolo Jana Čúrlu napokon oslobodia? Viete čo ja... Pff, takto. Ja... To, čo ja očakávam, v podstate asi nebude ani podstatné, ale očakávam to, že tá vec bude plynule dokumentovaná a k tomuto som v podstate aj zaviazal príslušných funkcionárov vykonávali tú kontrolu, nakoľko v kontrolnou činnosti v podstate môže byť odhalená aj, aj prípadná nečinnosť alebo nejaká liknavosť orgánov činných v trestnom konaní, ale zase ja hovorím, nechcem krivdiť vyšetrovateľom újezky, ale bolo by dobré, aby sme sa čím skôr vysporiadali aj s týmito konaniami. Policajná inšpekcia, to musíme spomenúť, vyšetruje aj vášho brata Martina. Jedná sa o záznamy vlastne z poľovníckej chaty na Čifároch. To sú tie záznamy, kde sme videli pána Fica, pána Bödera, pána Paru rozprávať sa o rôznych veciach, čo sa týka obhajobnej taktiky, ale aj o COVID a podobne. Ako vy viete vlastne zabezpečiť, akým spôsobom tú nezávislosť aj toho vyšetrovania vášho brata, aby sa ocenili nejaké podozrenia, že teda vy ako riaditeľ inšpekcie do toho budete zasahovať? Keď sa bavíme o tejto veci, tak tu vás v podstate možno, že prekvapím. Asi druhý deň, ako som nastúpil do funkcie, som vyhotovil akýsi pokyn alebo opatrenie, ktoré som doručoval vec realizujúcemu vyšetrovateľovi, v ktorom som ho upozornil na tento príbuzenský pomer vlastne obvineného voči mne s tým, že ja nebudem vykonávať, teda som ho ubezpečil, že nebudem vykonávať akúkoľvek nejakú riadiacu činnosť voči jemu konkrétne v danej trestnej veci a zároveň som ho požiadal alebo poprosil v záujme akési objektivity toho vyšetrovania aby požiadal dozor vykonávajúceho prokurátora, aby sa zúčastnil na každom jednom úkone, ktoré bude vykonávať náš vyšetrovateľ. Hej? Čiže e, takýmto opatrením som v podstate chcel dosiahnuť to, aby nebolo možné v budúcnosti napadnúť, že náš vyšetrovateľ z úradu inšpekčnej služby e, zaujato alebo protip, inak protiprávne vykonáva akékoľvek úkony alebo vyšetrovanie. E, samozrejme, ja už som sa na to neinformoval, e, či teda... Tieto úkony sú vykonávané za prítomnosti dozoru vykonávajúceho prokurátora, ale navrhol som mu to takéto riešenie a je teda asi na ňom aj na e, prokuratúre, ktorá to dozoruje, či takéto niečo urobia. Ale tu je v podstate potrebné asi aj to uvieť, že samotné vyšetrovanie, síce vedie náš vyšetrovateľ e, úradnej inšpekčnej služby, e, avšak začatie trestného stíhania, znesenie obvinenia aj s nejakou kým sa to dostalo k nám, bolo všetko vykonávané na krajskej prokuratúre v Nitre a v podstate nám to bolo dané na realizáciu ďalšiu, čiže vyšetrovateľ predpokladá, že tam postupuje samostatne, možno, že je pokynovaný prokurátorom, ale k tomu sa ja neviem vyjadriť. Po septembrových voľbách je možné, že tá politická situácia sa zásadne zmení. Kde vidíte svoju budúcnosť? Ak by to bolo možné, chceli by ste pokračovať na inšpekcii? Viete čo, ja určite svoju budúcnosť vidím v policajnom zbore. V podstate inšpekcia je súčasťou policajného zboru. Respektíve príslušníci UJS sú príslušníkmi policajného zboru. Takže určite vidím svoje pôsobenie v rámci policajného zboru a nech je tá situácia akokoľvek. V podstate my si budeme, alebo ja určite osobne si budem vykonávať tú službu tak najlepšie, ako viem. Čiže viete si predstaviť, že sa vrátite naspäť na miesto vyšetrovateľa napríklad? A viem, ja tú prácu mám rád, a doslova ju milujem, takže a niekedy mi to aj chýba. Takže viem si to predstaviť a nemám s tým vôbec problém. Aj keby vládu zostavovala napríklad Robert Fico, áno? Ja si viem predstaviť uh, sám seba ako vyšetrovateľa za každé okolnosti. Ja vám pekne ďakujem, že ste si našli čas a že ste prišli do nášho podcastu. Rozprával som sa s Petrom Juhasom, bývalým šéfom vyšetrovacieho týmu Kuciak a v súčasnosti poverný riaditeľ úradu inšpekčnej služby. Ďakujem, ďakujem pekne.